Ahojte, rád by som vám v tomto videu ukázal, ako je možné zo Sportline, Škoda Karoq Sportline, zájsť aj na nejaké také nespevnenejšie vyvýšené miesta. Konkrétne momentálne ho mám už 3 roky a priznám sa, že som ešte nebol v nejakých takýchto akože terénnych podmienkach, aj vzhľadom na to, že to je leštenka z Korei na 19 palcových pneumatikách, takže trošku si to akože šetrím. Ale v poslednú dobu som začal trošku tak natáčať dronom v prírode a momentálne som sa vybral na Sampor rozhľadňu pri Sliači, s tým, že je to v nadmorskej výške nejakých 428 metrov. Cesta sem samozrejme prebiehala už po zapojení alebo zapnutí toho offroad režimu, ktorý trošku upraví prevodovku, upraví nejak podvozok, zvýši otáčky alebo udržuje otáčky na 2000 otáčok, preraďuje až po 3000, aby teda ten motor mal nejakú silu. No a takýmto teda módom alebo s takouto kombináciou viete troška dojsť aj na také miesta, kde povedzme s nižšími autami, ako mám povedzme druhé auto Passat, by som sa asi nejako neodvážil. Na druhú stranu samozrejme všetko je limitované nejakými pneumatikami, čiže keďže mám 19-ky nízkoprofilové gumy, tak akože tiež človek zvážuje, že či naozaj ide úplne do extrému alebo nie. Samozrejme nedá sa to porovnávať s nejakými vyslovene offroadovými autami ako je Nissan Patrol, ktorý ma paradoxne, keď som išiel semka na tú rozhľadňu Sampor, predbiehal a dosť takom akože svižnejšom tempe. Očividne teda má na to uspôsobené to auto a nejak nepociťujem tendenciu to šetriť, kdežto ja trošku to dávam na to a berem na to ohľad. No ale teda vráťme sa teda k veci, čiže pneumatiky, rozdiel, no a samozrejme úplne extrémne miesta, tam to tak nejako neskúšam. Ako ten režim offroad funguje, tak sa môžeme pozrieť. Máme tu tlačítko offroad režim, keď ho stlačíme, tak vlastne sa všetko spustí. Tunak na displeji sa nám automaticky prehodia ukazovatele offroadu s tým, že je možné si tie budíky rôzne premeniť a nadstaviť si potrebné ukazovatele. Ja tu mám nadstavené povedzme výšku, čo je veľmi akože dobré vedieť. Potom je tu teplota oleja, je tu možnosť severné strany, teda svetové strany, kade vlastne teda idete, čiže taký kompas. No a potom na druhú stranu je, čo je veľmi docela dobré, keď vidíte, že vytáčam volant doľava, tak mi automaticky ukazuje, ako mám kolesa vytočené, aby som podľa toho v teréne vedel nejako pri nejakých nerovnostiach, jamách natáčať pneumatiky, alebo aby som to proste vedel, jak ich mám natočené. Takže toto sú také nejaké nadstavenia. Ako som spomínal, prevodovka sa upraví s tým, že zjazd z kopca je samozrejme tiež veľmi dobrý, pretože v tomto režime automaticky si to auto pribrzduje motorom, čiže netreba brzdiť brzdami, ktoré sa potom môžu prepáliť, keď idete dlhšie. Takže tento akože systém vítam. No a môžeme si teda pozrieť, ako sa teda zjazdí a ako zídeme z toho Sampor rozhľadne zasa naspäť do doliny.